Som rád teda, že znovu aj po zdravotnej stránke doktori mi dovolili. Rád sa, veľmi rád sa zväziem, som rád medzi našimi, tou tretiou ligou, aj som veľmi povďačný usporiateľom oficiálnych pretekov, že nás vzali medzi seba a proste užíme si to, všetci. 1, 3, GTI. X1 František Nebnár, Anton Volák, Suzuki Swift 1.3 GTI. Určite, počítali sme s tým, že hlavne tá posledná rýchlostka, že už myslím za 10-7 sme štartovali a v tom lese určite, že musí byť hmla, tma a naozaj aj bola bez tej rampy, by to fú. No a na časoch to bolo vidieť? Som spokojný. Pred nami išla posádka, ktorý zabudli si doniesť rampu a boli z toho nešťastní. Takže určite, ja som spokojný. Auto došlo, my sme došli. Úsmev na tvári. Startovné číslo 92 a jediná dáma za volantom.